dobu. Pokiaľ by má ešte do diskusie, do tej oficiálnej časti niekto niečo? Pokiaľ nie, páni, som rád, že sme sa takto zišli, aj keď nemáme odstriedané, ale včera v televíznych novinách zase videli nejaký poklesok, neúmyselný možno, postriedanie sprintov v Bratislave. Som veľmi rád, že sa nám to zatiaľ darí. Za celých tých 31 rokov, čo polujem, sa u nás taký prehrešok nestal. A nebol by som rád, keby sa stal aj v tom budúcom roku. A ešte raz, ja vám prajem. Čo, Miro? Dáme vedieť. Vy máte, povolenky majú do konca roku, dáme vedieť, Miro. Budeme mať výbor, no, druhý týždeň. Na druhý týždeň máme výbor. Aj bolo by dobre, keby si pozbierali kandidáti povolenky, dali Jurovi, aby